Príjemné športové popoludne vám želáme z poslednej bašty slovenskej plochej dráhy zo Žarnovice. Budeme sledovať boje o 27. zlatú prilbu slovenského národného povstania. Pozeráte sa na štadión, na ktorom už odjazdili každý z 20 účastníkov dnešného podujatia dve jazdy, takže máme za sebou 8 jazd, o ktorej však neprídete, pretože ich máme zaznamenané a v prestávkach medzi ďalšími jazdami vám ich ponúkneme. Na štart tohto ročníka Zlatej prilby sa prihlásili pretekári zo 4 krajín, z Talianska, Rakúska, Maďarska a samozrejme z Československa. Pôvodne sme mali vidieť aj jazdcov z Poľska, tí však majú dnes práve ligu. Jazdci zo Sovietskeho zväzu taktiež neprišli, pôvodne bol prihlásený Trofimov, ktorý jazdí v NTR a Marko si zlomil ruku. Prihlásený bol aj Faltelmajer z Nemeckej spolkovej republiky, ale ten taktiež spadol a zlomil si nohu. Tradične mimoriadne silné obsadenie Zlatej prilby ovplyvnilo aj včerajšie svetové finále majstrovstiev sveta jednotlivcov v Bradforde. Matoušek, Kasper i Tesáš by určite boli v Žarnovici. Navyše, keď Kasper mal tohto roku šancu získať druhú veľkú zlatú prilbu do trvalého vlastníctva. Kasper totižto tu v Žarnovici zvíťazil 5-krát po sebe a pravidlá Zlatej prilby hovoria, že po každých troch víťazstvách po sebe si odnáša i veľkú zlatú prilbu, nielen tú malú, ktorú dostáva každý víťaz v každom ročníku. Nič to však neberie na dramatickosti dnešného podujatia. My už to môžeme povedať, pretože sme videli tých 8 jazd. Je tu vyrovnaná konkurencia, sú tu nádejní mladí jazdci z Talianska, z Rakúska, ale aj naši. Tu práve je spomínaná Zlatá prilba Slovenského národného povstania, o ktorú sa dnes popoludní tu bude bojovať. Je tu veľkú už jednu Antonín Kasper má a Jiří Štancl má taktiež jednu veľkú, ktorú získal za 5 víťazstiev. Pretože ak nezíska 3-krát po sebe víťazstvo na Zlatej prilbe. Pekného popoludnia štart sa najlepšie vydaril Lubomírovi Jedekovi, československému reprezentantovi, ktorého ľahko spoznáte podľa červenej pokrývky prilby. Za ním je Zoltán Hajdu, jeden z najväčších favoritov dnešného popoludnia v Žarnovici, maďarský reprezentant. Na treťom mieste je Vladimír Kalina, československý reprezentant a s ním o tretie miesto bojuje Gašpar Forgáč. Všetkých jazdcov, ktorých vidíme na trati v tejto prvej jazde, sú na motocykloch značky Yava. Súboj o prvé miesto Lubomír Jedek a Zoltán Hajdu. Na jazdom posledného kola poradie sa nemení, tretí je stále Vladimír Kalina, ale teraz sa dostáva Zoltán Hajdu pred nášho reprezentanta Jedeka a bude to boj do posledných metrov. A Zoltán Hajdu víťazí v tejto jazde, pripisuje si 4 body. Druhá jazda dnešného popoludnia, ktorej uvidíme československého reprezentanta Vladimíra Vyšvádera, dvoch Rakúšanov, Tomasa Stadlera a Rainera Selba a ďalších dvoch našich jazdcov Antona Bluska a Pavla Karnasa. Najväčším favoritom tejto druhej jazdy je Pavel Karnas zo strediska vrcholového športu Pardubice. Je na tom najvzdialenejšom mieste štartovacieho zariadenia so zelenou pokrývkou prilby. Pavel Karnas má 33 rokov, jazdí na motocykli Yava. Ale štart sa mu vôbec nevydaril a dopredu sa dostal Vladimír Vyšváder, tak to je prekvapujúce. Ale Pavel Karnas teraz bojuje a už v týchto chvíľach v prvej rovinke sa dostal suverénne na prvé miesto. Za ním je
veľký boj o ďalšie poradie a o ďalšie body. Druhý je v tejto chvíľach Anton Blusk, náš reprezentant, tretí je Rakúšan Rainer Selb. Vladimír Vyšváder je štvrtý, to je stále ešte jeden bodík, ale aj o ten bude zrejme musieť tu ho bojovať. Suverénny Pavel Karnas, ktorý bol v minulom roku účastníkom kontinentálneho finále majstrovstiev sveta jednotlivcov, je dvojnásobný finalista majstrovstiev sveta na dlhej dráhe. A juniorský majster Československa z roku 77. Nájazd do posledného kola, poradie sa nemení a ak sa nestane nič nepredvídané, tak Pavel Karnas, tak ako sa predpokladalo v tejto jazde, získa 4 body. 3 body si pripíše ďalší náš jazdec Anton Blusk a o tie 2 body sa tam tuho bojovalo, získal ich nakoniec Thomas Stadler z Rakúska a jeden bodík jeho krajan Rainer Selb. To sme opäť v reáli, na štadióne sa všetko pripravuje na posledné 4 jazdy pred tými semifinálovými a ak sa nemýlim, môžeme si ešte pustiť zo záznamu jednu jazdu. Tretia jazda bude bez účasti československých jazdcov. Nastúpia traja Taliani a dvaja reprezentanti z Rakúska. Uvidíme Fabrizio Vesprini s červenou pokrykou hlavy vedľaného Massimo Mora, Mariano Castagna, Franz Leitner a Walter Nebel. Štartmaršal Jozef Bubán ešte zrovnáva jazdcov pred tou páskou, všetko je v poriadku. A najlepšie vyštartoval Fabrizio Vesprini. A už je na prvom mieste Massimo Mora, jeho kolega z talianského družstva, ktoré sa priviedol tréner Vito Arcosin do Žarnovice. Stále Massimo Mora, druhý je Mariano Castagna. To je brat toho Castagnu, ktorého ste včera videli vo finále majstrovstiev sveta jednotlivcov. Tretie miesto sa tam toho bojuje, ale zdá sa, že Walter Nebel z Rakúska si nenechá ujsť 2 body. Nájazd do posledného kola, poradie sa nezmenilo, Massimo Mora a Mariano Castagna. Nájazd do poslednej zákruty a zdá sa, že to tak zostane. 4 body Massimo Mora, 3 body Castagna, 2 body Nebel, 1 bod Vesprini a bez bodu zostal Leitner. Vo štvrtej jazde sa predstavili poslední 5 jazdci, ktorí doplňajú tú 20-ku na štartovnej listine. Zľava Bódy, Ujheli, Šacer, Majda a Tomka. Dvaja maďarskí reprezentanti, jeden Rakúšan, jeden Talian a náš. A László Bódy z Maďarska po prvých metroch je na vedúcej pozícii. Za ním Heinrich Schatzer z Rakúska a Sándor Ujheli. Tam je tvrdý boj medzi tými dvoma jazdcami o prvé miesto a zdá sa, že rakúsky jazdec Schatzer je predsa len rýchlejší, má náskok, ale minimálny, takže ten boj bude pokračovať aj v ďalších kolách. Pre poruchu ostáva stáť Sándor Ujheli, takže už mu môžeme napísať v tejto jazde 0 bodov. Schatzer stále na prvom mieste, László Bódy sa snaží dostať cez neho, ale sa mu to stále nedarí.
Šacer si pripisuje 4 body, Bohodi 3 body, Majda 2 body a Vladimír Tomka 1 bod. To sme už v reáli, pokračuje prestávka pred semifinálovými jazdami, ale my máme v DP pretekárskych strojov už pripravený rozhovor, takže odozdávam slovo Jozefovi Vácku. A je tam Kastaňa. Kastaňa a Pavel Karnas. Mariano Kastaňa získal v prvej jazde 3 body, bol druhý, teraz bojuje aj v druhej, vynikajúco, je to juniorský majster Talianska a úspešne kráča v šľapajách svojho slávnejšieho brata. Na druhé miesto sa už dostal Ľubomír Jedek a tretí je v týchto chvíľach Pavel Karnas. Mariano Kastaňa má 23 rokov, jazdí na motocykli značky GM, ale má tu aj Javu. A v súčasnosti je na 5. mieste majstrovstiev Talianska. A náskok má už dostatočný, zdá sa, že ho nikto nemôže ohroziť, takže v 3 bodom si Mariano Kastaňa po svojom druhom vystúpení Žarnovici pripisuje 4 body, 3 body Ľubomír Jedek, 2 body Pavel Karnas, 1 bod získal Sándor Ujhely z Maďarska a bez bodu zostáva Andrea Majda z Talianska. To je opäť reál. Môže ju získať jazdec, ak celkové zvíťazí v Žarnovici aj s prestávkami 5 krát. A to sa podarilo doteraz iba Štanclovi a Kasperovi. 27. ročník Zlatej prilby je 190. podujatím v 37-ročnej histórii plochej dráhy v Žarnovici. Kolektív organizátorov pripravil v tomto roku aj hodnotné kontinentálne semifinály majstrovstiev sveta jednotlivcov, ktoré ste videli v priamom prenose, teraz Zlatú prilbu. A úplne na záver sezóny bude 23. septembra na tejto trati finále majstrovstiev Českej a Slovenskej federatívnej republiky jednotlivcov. Ale to nám už prichádzajú aktéri 9. jazdy. Uvidíme v nej troch našich jazdcov, bude to Vladimír Tomka, Ľubomír Jedek a Anton Blusk. Okrem nich tam bude Massimo Mora z Talianska a Heinrich Schatzer z Rakúska. Najväčšími favoritmi sú Massimo Mora z Talianska, ktorý má 7 bodov po dvoch vystúpeniach, to znamená, že raz bol prvý, raz druhý, a Schatzer z Rakúska, ktorý bol dvakrát prvý. Jazdí na motocykli značky Golden, Massimo Mora má motocykel taliansky GM a naši jazdci majú všetci Javy. Číslo 20, to je Vladimír Tomka. Tomu sa v prvých dvoch vystúpeniach nedarilo a zdá sa, že má problémy s motocyklom. I teraz tu mu už mechanici privážajú nový. Vladimír Tomka získal z dvoch jazd jeden jediný bodík. Vladimír Tomka bude s červenou pokrývkou hlavy, to je pre vašu orientáciu. Červená, modrá, biela, žltá a zelená. Od vnútornej dráhy až k mantinelu. S takými pokrývkami prilieb musia jazdci nastúpiť na štart. Je to dobré, pretože aj pre divákov tá orientácia je niekedy veľmi ťažká. Jazdci sú zakúklení, ale 9. jazda. A je to súboj Ľubomíra Jedeka, ktorý má doteraz 6 bodov a dve druhé miesta. A spomínaný Schatzer z Rakúska, ktorý má 8 bodov a Schatzer prechádza cieľom prvého kola a
asi o meter vpredu pred našim jazdcom Lubomírom Jedeko. Tretí je Massimo Mora z Talianska. Štvrtý Anton Plus. A na poslednom mieste je Vladimír Tomka. A v týchto chvíľach sú už rozostupy medzi jednotlivými jazdcami také, že ak sa nestane nič mimoriadne, tak prídu do cieľa v tomto poradí nájazd do posledného kola. Heinrich Schatzer, posledná zákruta. A už sa to nepodarí. Jedekovi Schatzer 4 body, Jedek 3 body, Mora 2 body, Anton Blusk 1 bod, Vladimír Tomka 0 bodov. Znamená to, že Heinrich Schatzer získal plný počet 12 bodov. Massimo Mora má 9 bodov, Lubomír Jedek taktiež 9 bodov, Vladimír Tomka celkové 1 bod a Anton Blusk má doteraz 6 bodov. Tu sa pozeráme, ako prichádzajú aktéry tejto 9. jazdy do depa pre dekárských strojov. To je Vladimír Tomka s červenou pokrývkou hlavy, Lubomír Jedek číslo 1. Vidíte opakovaný štart. A tam sa v prvých metroch presadzoval náš Lubomír Jedek, ale Heinrich Schatzer ho v ďalších metroch predbehol a pripísal si plný počet bodov. Je to zaujímavé, že tento rakúsky jazdec má taký výkon, pretože je to najstarší účastník, má 37 rokov a stále jazdí vynikajúco. Ale je faktom, že túto dráhu veľmi dobre pozná, pretože tu hosťuje v Žarnovici. Je to trojnásobný majster Rakúska, tu ho vidíte. V rokoch 86 až 88. V roku 88 jazdil aj tu na Zlatej príbe Slovenského národného povstania v Žarnovici, ale skončil až 9. Pripravuje sa nám 10. jazda. Na perfektne pripravenej dráhe, pretože dnes v noci po dlhých dňoch, týždňoch či mesiacoch čakania poriadne pršalo a dráha je v perfektnom stave, takže nie je potrebné ani tak veľmi často ju polievať. Dráha tu v Žarnovici je dlhá 400 metrov, šírka dráhy na rovinkách je 13 metrov, 18 metrov je v zákrutách. Traťový rekord na 4 kola, na tie 4 kola, ktoré tu jazdci jazdia, ale budú jazdiť až 6, až v posledných dvoch jazdách dnešného popoludňa, o tom si však povieme, drží z 10. septembra 89 Antonín Kasper, časom 1 minúta 11,70 sekundy. Dnes najrýchlejší čas zajazdil Zoltán Hajdu v 8. jazde 1.12.7. To sú Hajdu, Vyšváder, Ujheli, Forgáč a Leitner. A Zoltán Hajdu najrýchlejší pri štarte, za ním je Sándor Ujheli. Dvaja maďarskí reprezentanti, ktorí sú na dobrej výkonnosti úrovni, a Zoltán Hajdu, ktorý teraz jazdí na čele, je považovaný za jedného z favoritov dnešného podujatia. Tu v Žarnovici doteraz získal 8 bodov, to znamená plný počet, ak si pripíše ďalšie 4. Je to už skoro jasné, že postupuje do ďalších bojov. Zoltán Hajdu, Sándor Ujheli, Franz Leitner z Rakúska je na 3. mieste, Vladimír Vyšváder, náš jazdec, je 4. a Gašpar Forgáč, čo je trošku prekvapujúce, až na poslednom mieste, ktoré znamená 0 bodov nájazd do posledného kola. Zoltán Hajdu tam bojuje so svojím krajanom Ujhelim, ale zdá sa, že prvenstvo mu neujde ani v tejto jazde. Pozíciu si dobre kontroluje. A stalo sa to, čo už asi nikto nečakal. 4 body Ujheli, 3 Hajdu, 2
Leitner 1, Vladimír Vishvader. Pozeráte sa v spomalenom zábere na štart, ktorý je jednou z najdramatickejších situácií na plochej dráhe. Zoltán Hajdu vyštartoval perfektne, štart je alfou a omegou v tomto športe. Proste, kto vie dobre štartovať, ten má obrovskú výhodu, to bolo jasne vidieť aj pri včerajšom prenose z majstrovstiev sveta jednotlivcov z Anglicka, kde mali naši jazdci veľké problémy pri štartoch a dostávali, ako sa hovorí, už niekoľko metrov po prvej rovinke. To je víťaz tejto jazdy, Sándor Újhely z Maďarska, ktorý má iba 5 bodov a pomerne prekvapujúco predbehol v posledných metroch Zoltána Hajdu, ktorý si pripísal 3 body, takže má celkové 11 bodov. Sa pozeráte do tváre jazdca po takejto jazde na plochej dráhe, ktorí sú zaprášení z toho špinavy, to je jasné, pretože spod zadného kolesa lietajú kamene, prach a špina, ale títo jazdci sú samozrejme na to zvyknutí a sú veľmi dobre chránení odevmi z kože, prílbami, okuliármi, takže im nemôže nič v podstate ublížiť. Okrem pádu, samozrejme, to sa stáva. 11. jazda je pred nami a v nej nastúpi Pavel Karnas z Československa, doteraz 6 bodov, Fabricio Vesprini z Talianska, 4 body, Vladimír Kalina, Československo, 3 body, Rainer Zelb z Rakúska, 1 bod a Andrea Majda z Talianska, 2 body. Takže je to taká jazda tých slabších, dá sa povedať, ale favoritom v nej ostáva Pavel Karnas, ktorý má 6 bodov. Jazdí na motocykli značky Java. Je to príslušník strediska vrchového športu v Pardubice, má 33 rokov. V roku 1984 už vyhral Zlatú prilbu Rakúska. Aj tu na Zlatej prilbe Slovenského národného povstania v Žarnovici ho dobre poznajú, štartoval dvakrát a v Lani obsadil 5. miesto. Tá účasť v Lani bola trošku lepšia ako teraz, takže Pavel Karnas má šancu byť lepší. A je tam Pavel Karnas a za ním je tvrdý boj o druhé miesto. Fabrizio Vesprini a Andrea Hajda, dvaja talianskí jazdci, bojujú o to druhé miesto. Tretí je Vladimír Kalina, ale Kalina sa v týchto chvíľach dostával na úroveň tretieho Andrea Hajdu a je tam. Vladimír Kalina je tretí. Ešte dve kolá a ten súboj o to tretie miesto sa stále neskončil. Kalina a Hajda. Chvíľu jeden, chvíľu druhý je na treťom mieste a z prvej pozície odstupuje Pavel Karnas. Porucha motocykla, 0 bodov a to je zlé. Fabrizio Vesprini a Hajda. Dvaja talianskí jazdci sú v týchto chvíľach na prvých dvoch miestach. 4 body Vesprini, 3 body Hajda, 2 body Kalina a 1 bod rakúsky reprezentant Rainer Zelb. Čo to znamená Karnas? Zostáva mu 6 bodov. Fabrizio Vesprini má 8 bodov po tomto víťazstve. A my sa zatiaľ pozeráme na smutného Pavla Karnasa, pre ktorého táto porucha motocykla môže znamenať to, že nepostúpi do ďalších bojov. Do semifinále
a napokon do finále mal na to dnes šancu. Opakovaný štart tejto 11. jazdy, Karnas išiel suverénne dopredu. A za ním tam bol ten boj tých troch jazdcov, Kalinu, Majdu a ďalší. To je víťaz 11. jazdy, ktorú sme sledovali, Fabrizio Vesprini z Talianska, ktorý jazdí na motocykli značky GM. Fabrizio, a tu už sa pozeráme na jazdcov, ktorých uvidíme v 12. jazde dnešného popoludnia. Bude to Walter Nebel z Rakúska, motocykel GM, László Bódi z Maďarska, Java, Tomáš Stadler z Rakúska, Java, Mariano Castagna, Taliansko, motocykel GM a Jozef Tomka, Československo, Java. Z týchto je najúspešnejší doteraz Mariano Castagna z Talianska, ktorý získal 7 bodov, 5 bodov má László Bódi. A je tam Castagna. Podľa predpokladov tento mladý talianský jazdec ide tu výborne, bojuje, ako sa na meno Castagna patrí. No ale zdá sa, že sa mu nepodarí dostať sa pred Jozefa Tomku. Uvidíme, majú jazdci ešte pred sebou dve kolá. Tretí je Rakúšan Walter Nebel. Nájazd do posledného kola, posledných 400 metrov. S číslom 4 je tam László Bódi. No tak to je to, čo sme už pred prenosom hovorili, aby upozornili jazdcov, aby si dali pokrieky hlavy v tých barvách, aké majú. Nie, že László Bódi, teraz som videl číslo 4, ten si pripisuje 4 body, 11, 19, 6. 11, 19, 6, to sú ďalší jazdci v cieli. Takže Mariano Castagna, 3 body. Walter Nebel z Rakúska, 2 body. 1 bod Tomáš Stadler z Rakúska a bez bodu zostal Jozef Tomka. Celkové László Bódi má 9 bodov. Stadler má 4 body, Castagna má 10 bodov, Nebel má 4 body a Tomka zostáva bez bodu. Takže 3 vystúpenia a na konte nášho Jozefa Tomku je 0. Tu sa pozeráte na víťaza tejto 12. jazdy, László Bódi, má 29 rokov, jazdí za klub Debrecen na motocykli Java. Je to účastník kontinentálneho finále majstrovstiev sveta jednotlivcov v roku 85 a bol v majstrovstvách Maďarska 4. v roku 85. Víťaz zlatej prilby Rakúska z roku 1986. Asi pred dvoma rokmi bol vážne zranený, prestal s plochou dráhou, proste nemohol a tohto roku pokračuje v aktívnej činnosti. Teraz po 12. jazde nasleduje malá prestávka. Trať predsa len treba trochu upraviť. No a teraz je... Do Reálu sme sa vrátili v pravú chvíľu, pretože všetko je pripravené na 13. jazdu dnešného popoludnia a v nej uvidíme Taliana Andrea Majdu, Rakúšana Waltera Nebla, nášho jazdca Ľubomíra Jedeka, ďalšieho Rakúšana Tomasa Stadlera a nášho Gašpara Forgáča. Najväčším favoritom tejto jazde je Ľubomír Jedek, ktorý má na svojom konte z troch vystúpení doteraz 9 bodov. Majda má 5, Nebl 4,
Stadler 4 a Forgács 5. To je ten obvyklý kolotoč pred každou jazdou. Každý z pretekárov si hľadá tú ideálnu stopu, čo najtvrdšiu, aby sa mu zadné koleso nešmíkalo pri štarte. Všetko je pripravené. A Ľubomír Jedek. Biela pokrývka prilby, to je Ľubomír Jedek a z vonkajšej strany tam na ňo útočí Gašpar Forgáč. Za ním je Walter Nebeldrakus. Takže dvojica československých reprezentantov tam tuho bojuje o to prvé miesto a o 4 body, ktoré môžu byť veľmi dôležité pri ďalšom postupe do semifinálových jazd či do finále. Gašpar Forgáč a Ľubomír Jedek. Gašpar Forgáč ako prvý, za ním Jedek, majú pred sebou ešte dve kolá. Takže prekvapujúco Forgáč na jazde do posledného kola pred Ľubomírom Jedkom. Ten sa ešte snaží dostať sa po vonkajšej strane pred svojho kolegu, ale sa mu to nedarí. Posledná zákruta a Gašpar Forgáč 4 body, Jedek 3 body, Nebl 2 body a Talian Majda 1 bod. V celkovom hodnotení má Majda 6 bodov, Nebl z Rakúska 6 bodov, Jedek má 12 bodov, Tomáš Stadler zostáva na 4 bodoch a Gašpar Forgáč získal 9 bodov. Tu sa pozeráme na Gašpara Forgáča, víťaza tejto jazdy a v spomalenom zábere štart 13. jazdy. Gašpar Forgáč štartoval z tej najnevýhodnejšej pozície úplne pri mantinely. Dostal sa tam dopredu Ľubomír Jedek, ale Gašpar Forgáč bol vo výjazde z tejto prvej zákruty veľmi rýchly a dostáva sa na druhé miesto. Tretí je Nebl z Rakúska v týchto chvíľach. To je tvár víťaza tejto 13. jazdy Gašpara Forgáča, ktorý jazdí za stredisko vrcholového športu Pardubice, má 22 rokov. Je to odchovanec automotoklubu Preglejka Žarnovica, teda je na domácej dráhe. Je to juniorský majster Československa v roku 88. Bol aj vo finále majstrovstiev Európy juniorov v roku 87, kde obsadil 6. miesto a na vlaňajšej zlatej prilbe Slovenského národného povstania skončil 6. To sa nám už doradujú jazdci na ďalšiu 14. jazdu. Bude tam od vnútornej dráhy Jozef Tomka, Československo, na jave. Vedľa neho bude stáť jeho brat Vladimír Tomka, taktiež na jave. Ďalej tam bude Vladimír Vyšváder, Československo, na jave. Massimo Mora, Taliansko, motocykel GM. A Rainer Zelb z Rakúska, na jave. Najväčší favorit Massimo Mora, talianský jazdec, ktorý má doteraz 9 bodov. Áno, Massimo Mora mal aj najlepší štart. Za ním je Rakúšan Rainer Zelb, ktorý získal doteraz 2 body. A v týchto chvíľach už odstupuje Vladimír Tomka pre poruchu, takže ostávajú nám 4 jazdci, ktorí ak prídu do cieľa, získa každý nejaký ten bod. Samozrejme, každý chce ich mať čo najviac. Zatiaľ to vyzerá na Massima Mora. Motocykel GM ide bezchybne. Za ním je Rainer Zelb, Vladimír Vyšváder a Jozef Tomka. To už je nájazd do posledného kola. Massimo Mora, Zelb, Vyšváder, Jozef Tomka.
Takže, Massimo Mora získal 4 body, predtým mal 9, má 13 bodov a to je zrejme postupové miesto, to si musíme potom všetko ešte zrátať. Rainer Zelb získal 3 body, ale má iba 5 spolu. 2 body Vladimír Vyšváder, ale mal 3, takže to je iba 5 a to je málo. Jozef Tomka mal na svojom konte 0 a teraz získal 1 bod. Tu vidíme jeho brata Vladimíra Tomku, ktorý smutne odchádza. Je jasné, že už ďalej nepostúpi. Ale mali trošku organizátori pred začiatkom tohto podujatia aj starosti so zaplnením tých 20 jazdcov. V spomalených záberoch sa pozeráte na túto 14. jazdu a tam Talian Massimo Mora suverénne išiel dopredu. Massimo Mora má len 18 rokov, jazdí za klub Schwarz Atal a v majstrovstvách. Je na 6. mieste talianskej ligy doteraz v tomto roku. Je to finalista tohtoročných majstrovstiev sveta juniorov, ktoré budú 9. septembra v Sovietskom zväze vo Lvove. Takže je to mimoriadne nádený mladý talianský jazdec, ktorého priviedol Vito Antosin, to je tréner talianských reprezentantov, čo sú na špici európskej plochej dráhy. No ale sa nám všetko pripravuje na 14. jazdu. Uvidíme tam Jozefa Tomku. Pardon. Uvidíme tam Antona Blúska. Československého jazdca, ktorý jazdí na motocykli značky Java a doteraz získal 6 bodov. Zoltán Hajdú z Maďarska, to je Anton Blúsk. Vedľa neho bude stáť Zoltán Hajdú, práve teraz tam prichádza, to je on s tou modrou pokrývkou hlavy. To je veľký favorit podujatia, má 11 bodov, doteraz jazdí na motocykli značky Java. Tam s tou bielou pokrývkou hlavy to je Fabrizio Vesprini, Talian. Motocykel GM získal doteraz 8 bodov. Dla neho Sándor Ujheli bude, ten ešte len v týchto chvíľach prichádza na štart. A bude tam aj Mariano Castaňa, brat spomínaného finalistu majstrovstiev sveta. Mimoriadne nabitá táto 15. jazda. 6, 11, 8, 5 a 10 bodov získali jazdci, ktorí tu stoja. Najlepší z nich je Zoltán Hajdú 11 a Mariano Castaňa 10. A je to predsa len Mariano Castaňa. Tvrdý boj tam bolo tie prvé miesto. A stále ešte pokračuje. Ale Castaňa a výbornú stopu vnútornú si drží. Za ním je Zoltán Hajdú, ten mu to zrejme ešte nedaruje a pokúsi sa dostať pre tohto mladého, nádenného, talianského jazdca. Potom nasleduje Anton Blúsk, ale zaujímavé je súboj na tom prvom mieste stále Mariano Castaňa. 5 bratov Castaňovcov jazdilo plochú dráhu. Tento je z nich najmladší. Traja najstarší už prestali jazdiť. Majú reštauráciu v Taliansku aj finančne. Povedal jeho tréner, podporujú týchto dvoch bratov, ktorí ešte jazdia po tú dráhu, pretože majú veľkú reštauráciu a majú možnosť podporovať ďalších dvoch bratov, ktorí sa venujú tomuto športu. Posledné metre. Takže Mariano Castaňa 4 body. Zoltán Hajdú 3 body. A pozeráme sa na Mariana Castaňu, číslo 11, číslo 17 má Zoltán Hajdú. To je on. V spomalenom zábere sa pozeráme na Castaňu, ktorý má zvláštnu stopu si vyberá. Tú úplne vonkajšiu dráhu, ale zrejme tam získa poriadnu rýchlosť a v tom výjazde je potom rýchlejší a bol aj teraz. Dostal sa pred svojich súperov a má na svojom konte 14 bodov, čo je jasný postup do ďalších bojov a zdá sa, že tento mladý Talian bude bojovať
dnes aj o tú trofej najcennejšiu, teda o zlatú prilbu Slovenského národného povstania.